Ahoj, moje meno je Martina a pochádzam zo Slovenska. Olu mám rada, pretože učitelia sú tu výborní, naučila som sa tu naozaj dobre hovoriť po anglicky a je tu stále čo robiť, je tu zabava, konverzujeme, posledná hodina po anglicky, takže je to super. Miami mám naozaj rada, obľúbila som si to tu, je tu, po obede sa môžeme chodívať kúpať na bazén alebo ísť na South Beach. A večer je naozaj čo robiť, pretože je tu veľa diskoték, klubov a party. Vítajte, vole!